Investigatívci zverejnili dokument s desiatkami výpovedí o zneužívaní detí v Tanzánii. A on natočil video. 17 minút výsmechu. Dospělí i děti, muži, ženy, holčičky, chlapečci, s nožem jsem je znamenal, s mačetou, nikdo se mi nebránil, 3 roky jsem tam jezdil, stával jsem si tam volně. Svedkovia hovoria o tom, ako deťom pichal injekcie s neznámymi látkami. On si z toho robí srandu a tvrdí, že si pichal heroín. Ako by to bola komédia. Miestni úradníci, sociálni pracovníci, rodičia a najmä deti. Všetci potvrdzujú jeho zločiny. Neodpovedal ani na jedno svedectvo zločinu. Nevinný človek by predložil dôkazy, vysvetlil by svoje konanie, ukázal pravdu a vybral by sa do Tanzanie. Len psychopat sa vysmieva z obetí a obviní všetkých okolo seba za klamstiev. Toto nie je obrana nevinného človeka. Toto je prejav človeka, čo stratil kontakt s realitou a nechce si priznať svoju vinu. Alebo verí, že tí, ktorí ho kryjú, sú všemocní? A predsa sa len nájde, že mu niekto verí. Veď si ho médiá volali za experta. Kým obete mlčia, agresor tancuje pred kamerami.